Dobre, takže čaute, ja sa volám Mr. Legač. Budem natáčať na YouTube, budem natáčať o Legu, budem natáčať také mini Lego filmy. Už som ich pár natočil a najnovší má 20 minút. Takže verím, že sa vám to bude páčiť. To pôjde potom tiež na YouTube a ja vám teraz vlastne ukážem takú malú runtav. No, takže tu mám vlastne Lego mesto. To si potom celé ukážeme v nejakom videu. Tam mám tiež niečo. To si potom všetko. Tu mám výstavku nejakú, lietadlo, bus, poličku a auto. Takto. No, takže to by bolo asi všetko. Toto bolo len také úvodné video a verím, že sa vám budem páčiť a môžete ma sledovať. Čau.